Je to pravda, ja som si psychológiu vybrala omylom. Som si musela rýchlo dať prihlášku a tam moji rodičia neučili, čiže... Aha. Ale myslím si, že nepatríš medzi ľudí, ktorí svoje ráno, čo ja viem, chcú začať v posteli s priaznivcami republiky. Si prečítaš zo pár komentárov, no. Asi nie, no, ale... To, čo ja som terapeut v procese, je, že napríklad na úvod ľudia aj klamú. A ja, že OK, tak to ste prvý, ja toto ešte som v živote nezažila, že to je OK. A skončila terapia, vravím, že pamätáte sa? Ale si to nepamätám. Vy ste na mňa kričala, ale si to nepamätá. Mm-hmm. Ja väčšinou, keď si vieš, že som taká veselá kopa, tak tým klientom, ktorí sú na niekoho naštvaní, tak vždycky tak vtipne hovorím v terapii, že a viete teraz, čo robí váš nepriateľ? Žere rízek so zemákovým šalátom. By si neveril, kto všetko fetuje? A my máme napríklad takú hitovku, že fetujú medzi nami. Práve počúvaš podcast To nemyslíš vážne. Tento podcast ti prináša Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku. Čaute, práve počúvate podcast To nemyslíš vážne, do ktorého si volám zaujímavých ľudí a jednou z nich, inak mám aj strach, či mi neučíš diagnózu, a jednou z nich je aj Barborka Kuchárová, ktorá je psychologička. Áno. Ahoj. Čau. Normálne jak som sem išiel dneska, tak si hovorím, že dúfam, že po tej 3/4 hodinke mi nepovieš, ale ty by si mal navštíviť psychologa, môj milý, lebo ty to nemáš v hlave v poriadku. A to sa volá v psychológii, že kvázi psychológia, že ja nerozdávam recepty len tak bez požiadania. Hej. Ak si zaplatíš dobrú diagnostiku, veľmi rada. A dá sa to inak takto, by si vedela, že povedať, že ten človek môže mať nejaký problém, keby si s ním normálne, že v bežnej komunikácii nejak rozprávala? Tak ako ty. Že keď sa rozprávame s ľuďmi, tak ty rovnako vnímaš, že niekto je za čiarou, niekto je povedzme veľmi vyplášený, úzkostný alebo niekto je depresívny, ale že by som ľuďom otvárala dekle na hlave a pozerala sa, videla všetko, čo je vnútri, tak to nie. Jasné. Vieš čo, mňa zaujíma, že prečo práve psychológia, prečo si vybrala tento obor, lebo ja som počul, že vraj sa rozpráva, že človek, ktorý vlastne potreboval tú pomoc, že tak to ide študovať. Je niečo na tom pravdy, si myslíš, alebo je to úplný, že blúd? Je to pravda, ja som si psychológiu vybrala omylom. Som si musela rýchlo dať prihlášku a tam moji rodičia neučili, čiže taká rýchla nútená voľba, dobre som si vybrala. Ale áno, ako keby, že hovorí sa, že medzi študentmi psychológie je, že polka ľudí chce pomôcť iným a druhá polka sebe, tak to trošku... Sa chce dať dokopy. Áno, porozumie, čo sa im deje. Je niečo na tom pravdy. Teda, Kúsok, hej. A bavilo ťa to asi očividne? Najviac. Hej. Tak zaujímavá robota to podľa mňa je. Robíš hlavne s ľuďmi a je to podľa mňa celkom také zaujímavé. S čím sa najčastejšie stretávaš v svojej práci? Tak asi čo sa teraz deje vo svete, že veľa úzkostí, veľa všelijakých úzkostných porúch, panických porúch, veľa depresí, veľa vyhoretia, veľa existenčných kríz, mládi v prdeli do dôchodu ďaleko, že sa musíš v nejakom veku ešte raz rozhodnúť, že čo mu dáš povedzme najbližších 20 rokov svoje aktivity, veľmi veľa vzťahových problémov, veľa psychosomatiky, človeku je niečo telesne a všetky výsledky vychádzajú negatívne, čiže je to v hlave. Mm-hmm. Takže toto je tiež veľmi časté. Začneme od toho začiatku, že tie začiatky boli aké, čo si povedala? Úzkosti. Úzkosti. Čím to je spôsob? Není tých úzkostí teraz viacej ako, dajme tomu, že 20 rokov dozadu? Určite, hej. Keď to tak veľmi jednoducho vysvetlím, tak hovorím, že my sme si vytvorili taký dokonalý svet, strašne veľa technológií, strašne veľa online prostredia. Je to úžasné a není to vymyslené pre homo sapiensa. Ten pretlak informácií, tá neistota, že strašne veľa vecí je dosažiteľných, zvyšuje vlastne tie úzkostné prejavy a hovorí sa dneska, že na svete každý štvrtý človek trpí úzkosťami. Mm-hmm. Je to aj s výkonom, že každý musí mať veľa peňazí, aby za niečo stál. Hej, ale spôsobuje to akože ten online priestor podľa teba určite. Veľké, obrovské percento, hej. Ľudia utiekli zo vzťahov a žijú také tie vzťahy, ktoré frustrujú, že ťa nenaplnia, alebo ty si len písmenkuješ. To je pravda a je veľmi jednoduché v dnešnej dobe sa v podstate ukončiť existujúci vzťah. Niekto ti napíše bum, zahodíš to za hlavu, kdežto kedysi asi to tak nefungovalo. No, si sa musel pobiť krčmi alebo niečo také urobiť. Tak to sa vždy nechcelo človeku. No. Takže je za tým aj ten online priestor, aj za tými problémami teraz. Veľmi, je to vlastne také, je to nové prostredie, ktoré ako keby psychologicky úplne nevieme
pochopiť a spracovať, vložiť do seba, že my si vlastne neuvedomujeme, že online prostredie, že to je svet nad svetom, ktorý vlastne funguje rovnakými pravidlami. Sú tam také tie významové skrátky, že keď ťa niekto nechce, tak je to ghosting, proste stratí sa, už neexistuje. Hej. A strašne veľa takého psychického tlaku vlastne v tom online prostredí pre ľudí vzniká. Najväčšiu halus, čo som riešila teraz, povedzme, posledné 2 mesiace, bol týpeček, ktorému zomrela slúbenka. Bolo to, on naozaj žialil, bolo to veľmi smutné, len on ju nikdy nevidel. To sú len písmenka z nejakého zahraničia. A proste ona mu napísala a už sa mu nikdy neozvala, takže on prebehol celý proces smútenia. A vlastne ani sa nevideli? No, môže to byť aj neexistujúca osoba, alebo človek, ktorý je niekým iným. Takže takéto srandy sa dejú dneska vo svete. No, ale ľudia sú na tom aj závislí, podľa mňa, na tomto online priestore, aj celkovo na týchto Instagram, Facebook a tieto veci. Už od mladého veku, lebo tie deti majú k tomu prístup a nie iba k tomuto, ale majú prístup k hocičomu na internete a na internete máme otvorené hocičo, stačí odkliknúť, že mám 18 rokov a už to máš a ono nekontroluje, či máš občiansky. Takže stretáva sa aj s tým, že deti sú závislé, dajme tomu, na sociálnych sieťach. Áno, vlastne taká veľká nádoba, ktorá sa volá, že behaviorálne závislosti. Ešte to nemá úplne číslo, diagnózou sa to vyvíja, ale áno. Sem som prichádzala, oslovila jedna pani, ktorá robí v tej istej budove ako ja, že čo do 14 až 16 ročným chalanom, že v kuse je na mobile. Spáže liečba. Normálne rozvinutá závislosť. A malé deti už od malička sa vedia namotať na online prostredie. Sú aj také preventívne programy, že čo robiť, aby sa nenamotávali. A to je, že regulovať čas, vždycky pre tú činnosť dávať nejakú primárnu potrebu, že ale treba ísť von, treba sa napapať, treba ísť na vecko, aby to nebolo, že to prvé, čo človek začne robiť, keď príde domov, alebo keď si sadne. A dobre hovoríš, lebo napríklad ja to vnímam aj na sebe, ako však v podstate má Instagram aj celkovo internet živý, ale niekedy si poviem, že ty kokos, prečo ten mobil stále scrolluješ? Že čo mi to robí v hlave nejak, vieš, že proste ráno sa zobudím, idem na vecko, umiem si zuby, a možno niekedy ešte aj predtým, si zoberiem telefón, keď ležím a ani neviem, že niekto mi napísal a zrazu zistím, že 20 minút prešlo, mne to ubehlo lúsknutím prsta a ja som 20 minút bol na telefóne a 20 minút strátených z dňa. Áno, presne to je, volá sa to scrolling a to je, normálne ti to produkuje dopamin, že normálne sa vyslastníš, lebo si beháš prštičkom po tom displejčeku. Všetky tie informácie, keď sa mi dostávajú. A pre mňa aj to, že okamžite sa to rozkolíše, lebo tie reakcie nie sú len na objednávku. To znamená, že ty si tak rozmixuješ v mixéri emócie, hormóny, že dovidenia. A ja to môžem tak, že to nevnímam ako keby? Že ono mi to robí niečo? Závislosť robí presne tú kamufláž, že ty povieš, ako keby to bola sa to racionalizácia, to vyviňovanie, ospravedlňovanie sa. Ale myslím si, že nepatríš medzi ľudí, ktorí svoje ráno, čo ja viem, chcú začať v posteli s priaznivcami republiky. Si prečítaš zo pár komentárov, no. Asi nie, no, ale takže je to určite taká závislosť. A ako sa, si povedala, že liečiť to, ako sa lieči závislosť od, dajme tomu, telefónu? No, už dneska normálne aj hospitalizačne existujú liečebne a napríklad na Prednej hore závislosť od mobilu veľmi dlhé roky liečia. To naozaj? Áno. Ja som mala človeka závislého od mobilu, bol prevádzkar a teraz to je, že ako byť s tým, aby nerecidivoval, lebo on nemohol fungovať bez mobilu, ale zároveň nesmel proste robiť všetky tie veci, ktoré ťa lákajú na tom telefóne. Takže normálne je takéto liečenie? Mal vypnuté aplikácie, všetko. Áno, normálne sa liečil 3 mesiace a potom bol v nejakom programe. Už sú aj programy pre anonymných gamblerov a ono to akože tie komunikačné závislosti, teraz hovoríme o nich, patria do gamblingu. Niekam to trebalo priprcnúť. A oni majú svoj bod z tej skupiny ako anonymní alkoholici, existujú anonymní gambleri. A oni majú svoje príbehy, ako tomu nepodláhnuť. Takže tie si sadnú do kruhu a rozprávajú si o sebe, hej? A majú iné storky, alebo že rovnako silné storky ako tí, ktorí pili alkohol. Reálne myslíš, že tomu človeku, akože keby nemal ten telefón, že niečo chýba, že je nervózny? Normálne má absťaky. Ja mám od detstva kamošku, ktorá bola že vynikajúca lyžiarka a úrazom si zničila kolena, takže musela byť hospitalizovaná. Bola pol roka v nemocnici
a urobila si takú závislosť na online a na telefonovaní, že dovidenia a presne ako alkoholik, že šílené peniaze premrhala, namotala sa, lebo samozrejme, že nie je len komunikačná závislosť, ale sú tam aj tie závislosti na hrách, na nakupovaní, na internetovom sexe, tam je ich niekoľko kategórií. Tak to vie pohltiť. Tak určite, hej, no. Ale takže, a koľko času denne je takéto akceptovateľné, aby človek si nepovedal, že už som na ňom závislý? Ako keby je na to jednotka podľa Svetovej zdravotníckej organizácie random okolo 3 hodín. Ak to nie je tvoja dominantná práca, ak nie si programátor. Jasné. Takže tie 3 hodiny... Keď sa to zráta, tak sa to dá tak vykumulovať. Oj. Takže vieš mi vybaviť miesto, prosím ťa, na tej prednej? No pozri, tak toto je, že nakoniec si tú diagnózu dáš sám. Diagnózu som si určil sám a behom 10 minút. Ale možno, že to je aj také dobré uvedomenie, že trošku si to občas zregulovať, že občas ho fakt hodiť niekam do rohu ten mobil. Že nič mi neuteče. Jasné, že nie. Hej, takže tak toto je jedna zo závislostí, ktoré sú, a s akými zvláštnymi závislosťami si sa ešte vo svojom živote a obore stretla? Teraz poviem, že celkom halúz je pre mňa závislosť na plastických operáciách, že to naozaj je a s jedlom rastie chuť a tí ľudia si dávajú plasticky upravať už neuveriteľné časti tela. Takže už neostali baby iba pri perách, ale pokračujeme ďalej. Úplne až dole. Včera som počúvala príbeh o plastickej operácii vagíny, čiže môžeme ísť úplne, že do všetkých otvorov. A čo si ako dajú tam splastikovať? Niečo, čo sa volá veľké písky, môžu vyzerať menej a viac pôvodne. Aha, rozumiem. Takže toto sú plastické operácie. Aj chlapi sú na takéto plastické operácie? No viem, že chlapi si asi písky nedávajú robiť, ale... Ale majú ďalšiu časť, ktorú si veľmi radi dávajú... Predlžiť, no jasné. Ja som to inak googlil. Nič. Nie, dobre, takže aj chlapi sú na tom, že nedelí sa to už iba, že väčšinou ženy tie plastické operácie. Väčšinou ženy, ale muži to percento nie je 0, zvyšujú, lebo sú muži, pre ktorých buď sa živia svojim výzorom, je dôležité, ako vyzerajú, alebo to na nich ako keby padne ako taká potreba, povedzme, nestárnuť, upraviť si niečo, čo už není moc docvičiteľné, ale plasticky je to upraviteľné. A to chlapi sa boja toho starnutia. Teda asi aj ženy, ale chlapi, to je také. No, tak buď si kúpiš motorku, alebo si dáš niečo vyliftovať. Ja som počul s tebou jeden podcast, to tak dávnejšie bolo, a tam si spomínala, že si chlapi dávajú bieliť rytný otvor. Vidím, že toto je obľúbená, to je akože aj muži, aj ženy. Aj muži, aj ženy. A vlastne to je veľká hitovka, lebo... To je top. Ja som bol teraz v rádiu, robil som tam tiež jeden podcast a jedna baba mi spomínala, že nejaký jej doktor robí bielenie genitálií varlat u chlapov. Áno. A potom som počula podcast nejaký a tam si hovorila, že za bielenie anusu. Takže... Pigmentová škvrna súvisí s vekom, takže aby bylo ísť zozadu vidieť, že si mladý, tak je to vlastne odstraniteľné. Takže on sa na pláži vyzleče, roztvorí a povie, pozri, ja mám 15. Áno, alebo sa nepredkláňa, to tiež niekedy pomôže. Alebo sa nepredkloní. Takže takéto závislosti je ešte nejaká taká závislosť, taká píkoška, ktorá by pobavila našich poslucháčov? Najrôznejšie, od najrôznejších látok, ktoré sa dajú fetovať, po najrôznejšie činnosti. Spomínala som si jeden prípad, keď sa riešilo závislosť na úponových, čiže výkonových športoch. A bol pán v rozvodovom konaní, lebo nič iné neriešil, len behal. A v rámci rozvodového... Áno, tak si vyhral. V rámci rozvodového konania argumentoval, že on má záujem o syna, že sa o neho chce starať, že si kúpil už aj bežecký kočík. Takže môže s ním behať, no. To je super. Dobrý oco. Myslíš si, že psychické choroby ako také sú genetické, že tento človek má na to predispozíciu, lebo jeho rodičia, alebo jeho mama, alebo jeho otco, a niekto, že mali nejakú takú psychickú chorobu? Psychické choroby sú buď geneticky podmienené, alebo sociálne vplyvom prostredia. Vznikajú napríklad aj úrazmi alebo toxicitou, to znamená nejakými jedmi, ktorými sa otráviš. Takže môžu drogy spustiť. Napríklad, toxické psychózy. Hej.
A úrazy, keď si spomenula, tak dajme tomu, ja som takisto utrpel úraz, mal som 16 rokov, je to jedna z vecí, ktorú som sa ťa chcel opýtať. Mal som 16 rokov, stalo sa mi to, že som vlastne spadol na bicykli, ochrnul som, dovtedy som bol v podstate skoro zdravý. Vždycky treba byť skoro, lebo neviem, či som to bol úplne v hlave v poriadku. A ja som bol s tým tak vysporiadaný, že párkrát som si dal otázku v nemocnici, že prečo práve ja. Vedel som, že na to není odpoveď, tak som si povedal, nejak je, nejak bude. A jak sa rozprávam teraz s tebou, tak som sa rozprával v nemocnici s ľuďmi a poslali mi v Čechách psychologa a ten odišiel, lebo povedal, že ho nepotrebujem. Nebol by som ako hanbu, keby som ho potreboval, ale ja som vedel, že som s tým úplne v pohode. Jak je možné, že niekto sa s tým takto vysporiada, že v podstate... No a to je presne, že v nejakej stresovej situácii, čo bolo pre teba, ten pád z bicykla sa zaktivuje všetko, čo v sebe máš. To znamená nejaká odolnosť, nejaká reziliencia, schopnosť vyrovnať sa so stratami a v tomto máme každý inú výbavu. A že nikto to proste predýcha a nikto k tomu potrebuje pomoc. To je individuálne. Individuálne je to v pohode. A nie je to samozrejme ani hanba, keď niekto k tomu potrebuje pomoc. A ja keby sa mi ten úraz nestal, tak by som asi nezistil tieto veci, že mám, nie? Či zistil? Nezistil. To je vlastne, existuje také, volá sa to Johariho okno, že v nás sú také 4 ja, verejné to, ktorým sa vždycky len takto sa zozdámime a tie formálne veci hovoríme. Potom je slepé ja, že vedia to od nás iní a my to o sebe nevieme. Napríklad, že táto je despota, vie viac dcera, než samotný táto. Potom je skryté ja, to je niečo, čo také moje intimné, že čo hoci kde nehovoríš. A potom je nevedomé ja. A to je to, čo z nás vypadne v extrémnych situáciách. A málo kedy si to vieme tipnúť dopredu. To je presne nie, že keď bola teraz vojna, že koľko mužov si uvedomilo, že by malo strach narukovať. Alebo také psychologické hry, že a keby si bol na opustenom ostrove, zožral by si niekoho? Podľa mňa správna odpoveď je, že neviem, že ešte som tam nebol, lebo Boh vie, kam ťa vie dohnať nejaký extrémny hlad alebo nejaká neistota. Vtedy by som možno aj segedinský ochutnal, alebo halušky, to som nikdy nejedol, ale tam by som si to asi dal. Najviac. Že tam by som to ľúbil a oblizoval by som sa. Je veľa detí na Slovensku závislých na alkohole alebo na nejakých iných omamných látkach. Keď to porovnáš teraz, alebo spred 10 alebo 15 rokov, že má to takú tú stúpajúcu tendenciu, že tak čím je väčší prístup k tomu internetu a tým veciam, že či aj tie decka viacej pijú? Viac, ale globálne je to plus minus autobus. Určité číslo z populácie, kde sa ľudia niečo namotajú. Iné je, čo je v danej dobe módne. Bo samozrejme, že keby bolo 80% populácie ťažko závislej na online, tak musíme do 25 rokov vyhynúť. No a zjavne my sme takí nezmari, že nevyhynieme. To znamená, že od určitého stupňa je to škodlivé, ale pre mňa je, že ten počet alkoholikov sa viac menej drží rovnako. Není úplne, že láskavý. Hovorí sa, že na Slovensku máme okolo 500 000, to znamená, každý 10. z nás pije problémovo. Nevravím, že je zrovna alkoholik, ale už je to tak, že o chvíľko sa tam preklopí. Čo znamená pije problémovo? To znamená, pokračuje, je to diagnóza, je to jasná definícia, pokračuje v pití, aj keď mu to už robí problémy. To znamená, už mu frajerka povedala, že sa s ním, že ho opustí a on povie, že no, nevá, alebo už ho vyhodili z práce, ale aj tak pije. Už má nejaké zdravotné problémy, ale aj tak pije ďalej. A kedy je človek považovaný za alkoholika? Napríklad, keď niekto pije, že ja som mal obdobie, keď sme boli mladí a proste piatok do toho prišiel a v nedeľu sa končilo, že proste pili sme víkend. Od pondelka do piatku som cvičil, ale som vedel, že príde víkend, vypijeme si. Je to nejaký druh alkoholizmu? Sú to akože, nevravím, že zrovna na toto, ale je ako keby veľmi populárne také ťahové pijanstvo. To znamená, že som krásny, športujem, vymydlený a potom som proste na primitíva 3 dní. Áno, je to príjemné, ale keď to už trvá niekoľko, povedzme 10 rokov, 15 rokov, tak sa to prešupne do tej závislosti. Závislosť bude taká, že začnem piť aj cez ten týždeň už? Alebo... Veľmi často áno, ale napriek tomu existujú takí to sa volá, že funkčný alkoholík, ktorý presne vie, kedy môže a kedy nemôže. Napríklad šofér autobusu. 2 dní nešoferuje, nepije. Nie, je sapaný a potom
nenafúka nikdy, lebo tam má nejakú záplatku, že musí byť funkčný, musí domov doniesť peniaze. Tak som si nešoferuje, takže pije, a keď Áno. šoferuje, tak je triezvy a nenafúka. Takže to sú funkční alkoholici? Mhm. Funkční alkoholici. A deti v dnešnej dobe veľa pijú alkohol? Decká také, že... Áno, a myslím si, že pandémia tomu pomohla, že pije sa. Presne si to popísal medzi tými mladými ľuďmi v celom svete. Je vlastne sexy takéto to nárazové pitie. A to znamená, že buchne piatok a v nedeľu po obede triezvem. A zase, lebo tam sú tie, že povinnosť školskej dochádzky, čiže sa neoplatí byť opitý v škole, čiže oni akože vydržia ten týždeň a potom sa rozpijú, alebo si dajú, rozsvetujú, kolesa si dajú, proste urobia si, že žijú vlastne len počas víkendu. A prežívajú počas týždňa. Presne. V škole. Ale je sranda, lebo ja keď som bol na strednej škole, tak boli drogy, však samozrejme bola ale najviac asi tá tráva, inak moc ľudí nebralo ani kolesa, ani LSDčko, ani nič vtedy, aspoň som o tom ja nevedel. A nebolo to až tak rozrastené, ale teraz, keď sledujem, robím vystúpenia v posledných školách a tak, a keď sa tam stretávam s niektorými deckami, čo hovoria, tak mi to príde, keď mali 40 rokov a odžité všetko a za sebou každú jednu drogu, že ja normálne, že nechápem, že sa neboja. Ja otvorene hovorím, ja som trávu párkrát vyskúšal, mne to nerobí dobre, ja mám strašnú schýzu z toho, ja sa bojím. Mne to dobre robí na krče v nohách, že mňa uvoľní, ale v hlave mi to nerobí dobre vôbec. Extrémne sa toho bojím. Z čoho plynie, že tie deti sa dnes vôbec neboja toho experimentovať, skúsia to, je im to jedno? Je presne taký ten akože nivelizácia, také ako keby zostieranie hraníc, že tento online proste to všetko vraví, že nejak to dopadne a tieto decká o mnoho rýchlejšie idú do rizika, do seba poškodzovania a pre mňa, že v mladosti, aj to je pekné na mladosti, že v mladosti patrí nedomýšľať dôsledky, po 40 už začínaš domýšľať dôsledky, ale dovtedy je to ako súčasť mladosti a je to také rizikové obdobie, že ma môže niečo z toho naozaj definitívne vypnúť. No ale sranda, že nemám predtým ten rešpekt, ja to obdivujem, lebo... Keď chceš vedieť, že úplnú halus, tak teraz som si spomenula, že je napríklad rozšírené, že všelijaké fetovanie, ale napríklad je rozšírené zneužívanie kardiovaskulárnych liekov na srdce. Si predstav, že teraz mladí ľudia vezmú nejakej pani nejaký Rytmol, čo je liek na úpravu srdečnej činnosti a požerú to a zapijú to nejakým alkoholom. Čo im to robí v tele? Speed, ako dať to hore, ako stimulanciu. Že ja by som zomrela od strachu si dať cudzieho človeka pirulku. No, toto. A oni to natlačia, však teraz je veľmi modný, že Xanax s vodkou, povedzme. To znamená veľa muziky za málo peňazí. A je to smrteľná vec, keď si toto dá niekto? Môže to zabiť? Vždy je možnosť kolapsu. To znamená, každý organizmus je iný, každý organizmus môže zareagovať inak, lebo do svojej chemickej schránky, to si ty sám, ako máš svoje hormóny a tak, niečo strčíš a to je také kúzelníctvo, že možno vyťahneš králika a možno nejakú zdochlinku. Čiže kdokoľvek z nás, aj čo sa týka, vieš, o mnoho jednoduchších vecí, ako teplo, výkon, nedostatok tekutín, môžeme ísť do kolapsového stavu a tie drogy, to sú porádne šúpy. Takže ja som zažila, že som mala v terapii, že strašne dobrého chalana, takého slušného, od takých dvoch známych psychológov a oni si vlastne všetci dali ten Xanax a sa nachlastali, ale oni vlastne, že jedna odpadla, všetci zdrhli a on tam ostal s ňou stáť a už sa musel priznať, keď prišli fízli, že čo sa dialo. A pre mňa je, že skolabovala tá baba, že to je hrozná taká ruská ruleta, že nikdy nevieš, jak to dopadne. Nedá sa povedať, že táto droga ti nič nespraví. Že vždy tam je to riziko. Najprimitívnejšia droga ti môže niečo spraviť. Že závislosti sú, že poruchy príjmu potravy už len to, že ješ alebo neješ, ti môže v živote niečo spraviť. Toto inak obdivujem, keď ma niekto, že jasne je to choroba, ale že asi s niekým tí ľudia žijú a tí blízki ľudia nevedia tomu človeku povedať, že už vyzeráš zle, že čo nepapáš, neješ nič, alebo... Oni si to začnú racionalizovať, že si chudá. No jasne, tak to mi povedal babka má pocit, že má mať o 25 kg viac. To znamená, tá závislosť si nájde svoje argumenty. Bulimička, prečo sa prejedať a potom zvracať napríklad, anorektička, prečo vôbec nepiť. To si okamžite vysvetlíš, prečo to tak je.
Ty sa s týmito vecami stretávaš na dennej báze a keď k tebe niekto príde, nejaký pacient, ty vieš okamžite určiť nejakú liečbu, že ako mu pomôcť? Nie, tak všetko je na základe diagnostiky. Ja ako diagnostiku používam rozhovor. Ako vyzerá taká diagnostika? Takže by sme sa išli porozprávať, hej? Áno, tak my by sme sa napríklad, že rozprávali. To, čo ja som terapeut v procese, je, že napríklad mňa na úvod ľudia aj klamú. A ja, že OK, tak to ste prvý, ja toto ešte som v živote nezažila, že to je OK. Presne sa mi stalo baba, že mala bulimiu, ale nemala som žiaden psychický problém a nikdy nebola v nemocnici. Ja, že OK, ja také nepoznám, ale vy môžete byť prvá. A došla o týždeň a povedala, že ona len skúšala, že či nie som nejaká moralizujúca tak, a že bola aj v nemocnici, aj všetko. Takže si s nimi porozprávaš a nejak to určíš. Vieš čo, ešte mňa zaujíma, že tým pritakávaš, alebo a im proste povieš nejaký svoj názor? Že... akože je to živý rozhovor a ja nie som taký ten hladkajúci terapeut, že im toto to presne, toto ma zaujíma. To je na nič. To si môžu kúpiť u susedy, to si nemusia kúpiť u mňa. Takže... To je taký náš klasický spoločenský, že všetci všetkým pritakávajú a vo výsledku všetci sú úplne rozhádzaní, lebo všetci všetkým pritakávali. Takže normálne povie, že čo sa... Že ja to tak nevidím, alebo že toto... Ja veľmi rada urobím tú hlúpu zo seba, poviem, že mne to nejak nejde cez rozum, že mne to nejak nejde do hlavy. A sú to pekné príbehy. A že je úplne, lebo pre mňa je, že... A musia ti tí ľudia veriť a otvoriť sa ti, akože úplne. Fér. Úplne základná filozofia je, že to nie je o tých diagnózach, že ja nedávam tie diagnózy, aby som niekomu dala nejakú známku. Že ja to názvem nejakou diagnózou, aby sme obidvaja tomu rovnako rozumeli. Ale výsledok je riešiť a zmeniť ten stav, je jedno, jak sa to volá. No zaujímavá robota. Máš to určite veľa a stretáva sa s rôznymi prípadmi. Ako relaxuješ, ako robíš to, aby si tú prácu nebrala domov a vypla? Lebo podľa mňa to je jedna veľmi dôležitá vec a obzvlášť v tom, čo robíš ty. Tak toto veľmi vtipne hovorím, že kým sa staneš terapeutom, to trvá 7 rokov. 5 rokov školy a 7 rokov výcviku. A polku z toho nás učí, ako pomôcť druhým a druhú polku, ako neutopiť seba. To znamená, ja sama dbám, úplne som v tom rozmaznaná, že sa obklopujem, že dobrými, netoxickými, nezakomplexovanými ľuďmi, lebo hľadám ľudí, ktorí ma vedia dobiť, posúvať, s ktorými je sranda. Potom je akože úplne ctím voľný čas a robím úplne všetko. O to, že rada cestujem, že rada mám nejaké umenie, o to, že sa niekedy aj pohnem niekam, keď treba. Proste normálne, že užívam si život, mám taliansku krv, takže ten voľný život viem si užiť. A po druhé je, že nenosím si to domov a úplne jednoduché, že keď klient odíde a ja sa tým ostanem trápiť, ja mu v tej chvíli nepomôžem, iba seba rozbijem. Ale ono to není jednoduché, že keď tam niekto príde a má to ťažké, že hneď sa s tým tak nejak vysporiadať a povedať si, dobre, odišiel. Zabudneš na to hneď? Akože... Áno, že neostanem hlboko emočne, lebo to ja zase volám, že straky emócií, že ja nemám právo ukradnúť bolesť druhému človeku, veď to je jeho životná. Vieš, akože prítam niekto, komu zomrela mama, ale jemu zomrela. Že ja teraz nezačnem spomínať na smrť mojej mamy, to není fér. Ale asi to trvá nejakú dobu, kým sa to človek naučí. No strašne ťažko nás to cvičia. Ja budem o chvíľu cvičiť budúcich terapeutov a je to, že naozaj ťa šmirgľujú v tom výcviku, že toto nechaj tu. Lebo princíp a filozofia je, že každý jeden terapeut, psychológ nemôže zomrieť s jedným klientom, lebo by sme nestíhali produkovať. Že ja mu mám mať takú rezilienciu, takú odolnosť, že viem pomôcť aj 50 ľuďom, 100 ľuďom, 1000 ľuďom. Jasné. Lebo ja to berem, ja sa to pýtam na margo toho, ja som mal také vystúpenia po detských domovoch a vlastne bolo ich veľa, skoro všetky na Slovensku som prešiel a keď mi rozprávali tie príbehy, tie deti, tak ja som došiel domov po tých 4 vystúpeniach za víkend a pondelok, útorok som sa ani nerozprával doma so ženou, nervy som mal, nepríjemný som bol, lebo som si vždy povedal, že ty kokos, čo my tu riešime? Či si kúpim nové boty, alebo nové tričko, že veď tam tie deti sa nemajú kam vrátiť. Vieš, a tie príbehy, čo im rodičia niektorí robili, sú hrozné.
a ja som si to bral domov a veľmi dlho som sa s tým, podľa mňa ešte teraz si tieto veci berem domov. Takže aký je na to taký liek? Asi sa to nedá povedať za minútu. Ja to tak poviem, aj robím s deťmi z detských domov, robím supervíziu v niekoľkých detských domov, čiže poznám tie príbehy. Poviem to možno tak drsnejšie a to je, že ty si sa nechal tými bolevými príbehmi trošku ozvracať. Že ja s nimi robím. Ja to uchopím a pre mňa nie je riešenie len vypovedať príbeh. Je dôležité, čo s tým ďalej. Aj decká v detských domovoch, že majú strašne ťažký základ. Ale že oni majú challenge niečo so svojím životom urobiť. Mať to inak. Neskopírovať ten príbeh otca a matky. Ale ono často sa deje, že to kopírujú. Jasné. Ale pre mňa je, že ja to hrozne mám rada, že na chvíľu im dáš vieru a možno im zakoduje, že raz, keď budú chcieť, nemusí sa to stať nikde. Ale majú tie zručnosti, nástroje a vedia, že sa to dá. Lebo len počuť bolestné príbehy, to by ma rovnako roztrhalo. Že ja keď mám také dojemné niečo, vidím v telke, tak ja som úplne, že moje druhé meno je dojmatá krava. Čiže ja preto nepozerám Rozborila už. Ja, že sa nechceš zabávať. Okay. Takže... Proste, nebrať si to domov, ale tak asi sa to časom človek naučí, keď sa tomu vedlo. A je to príbeh pokory, aj keď to znie absurdne. Že to naozaj skladám tam s veľkou úctou a pokorou, ono ma to o týždeň počká. Lebo ja som sa niekedy stretával aj s tým, že ti povedia, že kokos, ty nemáš cít, jak to môžeš robiť? Nemáš ľútosť v sebe? Jak môžeš za tými deťmi ísť? Vieš, ale mne to príde také, že keď ma chcú, tak je to moja povinnosť tam ísť a urobím to rád, ale strašne neraz som si to bral domov celé. No. Ja si pamätám, teraz mi posielala fotku, som robila s takou starou pani, zomrel jej muž v náručí, chodila na smutkové poradenstvo a v jednej chvíli sa na mňa strašne kričala, až jej išli také bublinky z kútikov a kričala na mňa, že som bezcitná a nemám akože som ani raz neplakala tak. A ja som vrala, Evička, že ja som tu na to, aby som vás zdržala plakať, nech plačú s vami iní. A skončila terapia, vravím, že pamätáte sa? A ona si to nepamätá. Vy ste na mňa kričala, ona si to nepamätá. A má v pohode zvládla to, že spracovala tú smrť, prestala jesť lieky proti úzkosti. Nebolo to na 2 ťahy, ale dneska žije super život obklopená vnúčatmi. Pokiaľ sa rozprávame o smrti, tak určite máš ľudí, ktorí sa po smrti niekoho ťažko s tým vysporiadavajú, ale máš aj takých, ktorým nikto nezomrel a iba premýšľajú nad tou smrťou, čo bude po ich smrti, že už dopredu myslia na to, čo sa stane, a boja sa toho a majú z toho nejaké psychické problémy? Áno, však to je synonymum úzkosti alebo panickej poruchy, že strašne sa bojíš o svoju smrť alebo o utrpenie, že to je podstata tej diagnózy. Mám napríklad klientku teraz, ktorá má takú ekofóbiu, bojí sa apokalypsy, prírodného nešťastia, globálneho oteplovania a ja vravím, takáto veľká téma, že čo sa tak hrozne bojíte, lebo sa toho vlastne asi nedožijete. Ona sa bojí utrpenia, ja vravím, že to je fér, tomu rozumiem. Ale robíme to s prítomnou mladne, že ona sa bojí toho, čo sa možno bude diať, a nežije tu a teraz, že tu a teraz môžeme niečo urobiť, aby sa to nedialo o pár 20, 30, 40, 50 rokov. Takže ona už nad tým teraz rozmýšľa. Ona sa už lúči vlastne s planetou. A lúči sa so všetkým. Jak sa oteplí, tak ona má smútok, že je teplo. Keď ti rozprávajú tieto príbehy, tak ty nemáš niekedy takéto, že aby sa skúti zasmiala, že ti to príde vtipné? Počuj, že jak som napojená na toho človeka, tak ja som veľmi veselá koupa, jak sa napojená, chvála Bohu, sa neudrbkávam, ale čo je úplná pravda je, že keď už mám postavený vzťah s klientom, tak dobrá terapia je, že my sa aj smejeme. A že si vieme urobiť ten nadhľad. Čiže aj s touto klientkou vravím, že dobrý deň, ťažko, vidím, že dneska bolo 35, ona, že ani sa ma nepýtajte, už mám 2 Lexavriny v sebe. Ale vlastne našpikli sme to, že ten humor, v podstate aj ten nadhľad a ten humor dokáže byť prospešný aj... Je liečivý jak svet. Ja som tak rád, že toto mi ďalší človek potvrdil a človek z fachu. Že to je naozaj 90, neviem presne koľko percent úspechu, ale veľké množstvo úspechu je... A dokonca existujú je to už také trošku sprofanované, že 4 dohody. A také tých Aztékov. A prvé je, že nebrať sa vážne. Že my sa strašne prežívame a pritom za týmto dňom dojde ďalší deň
A to, čo nám prišlo dneska neriešiteľné, na tom sa budeme uchechtávať o 3 dní. Mňa keď robia som niekde nejaký rozhovor, že chcete niečo odkázať ľuďom, tak vždy poviem, neberme sa príliš vážne. To je proste, aj mne niekto napíše, že robí si zo seba srandu. Ja to berem ako takú terapiu, keby, že vieš, že mne niečo nejde doma, neviem si podať pohár alebo niečo, tak nebudem na tým plakať, ale urobím si z toho srandu. Možno svojím spôsobom to je nejaká taká terapia. Autoterapia silná, jak svet. Hej, je? Ale je to zlé alebo dobré? Je to liečivé, je to úžasné. Presne tak, že ja to aj stále vysvetľujem klientom, ktorí k nám chodia cvičiť, že urob si z toho srandu, keď ti to nejde. Ja keď som sa učil, lebo vozičkári ani nevedia prvé zo začiatku ísť na vecko, a ja keď som sa učil ísť na vecko, tak som sa 300 krát predtým došťal. Ale ja som nikdy nebol ten, že som to tajil. Ja som to povedal, a čo je na tom, však to mám v papieroch. Kabaret, jasné. Vieš, a ja si myslím, že presne toto ma dostávalo tam, kde som možno teraz, že mi to veľmi pomáhalo tak napredovať. Mať nadhľad nad situáciou a tým pádom ju vieš manažovať. Vieš, že to je presne, keď s marionetkou, s tou bábikou je, že tie sú hore. Ty musíš byť hore, aby si ju vedel navigovať. To je veľmi dobré prirovnanie, hej. Takže má to niečo do seba, ten humor, a to si aj ja myslím, aj to všetkým vždycky hovorím, že ten humor je taký základ. Ale asi nestačí byť iba vtipný a mať humor v sebe. Ty predpisuješ že tým ľuďom a pacientom, alebo takže nejaké lieky. To robia psychiatri, ja som psychológ. Takže ty sa vyslovene iba rozprávaš. Áno, ja mám vždy, ja mám rôznych spolupracovníkov. Pri určitých klientoch som pri kontakte s neurologom, lebo aj to je psychologická téma. Niekedy a mám dobrých spolupracujúcich psychiatrov, ktorí ale naozaj veľmi dobre indikujú lieky, nemajú taký priestor pre klientov, že oni tam prichádzajú na 10-15 minút a terapeutický proces, to znamená rozprávanie sa o sebe, ten osobný rast, to si riešia u mňa. Jasné, takže ty žiadne lieky, iba vyslovene sa rozprávate. Koľko tak viem, že to je individuálne, ale sú pacienti, ktorí ťa navštevujú že pravidelne? Že... Áno, mám klientku, ktorá s pauzami ku mne už chodí 15 rokov. Tak presne takto som to myslel, že... To je jedna. A potom sú ľudia, ktorí ku mne prídu, že 10-15 stretnutí, všetko si ošefujú, porozumejú veciam a idú preč. To sú tie príbehy. Hej. No, takže je to zaujímavé. Vieš, čo mňa ešte zaujíma, asi v podstate na to mám aj odpoveď, ale zaujíma ma odpoveď teba. Ja, ako povaha, otec je cudzinec, ja som výbušný, otec je z Makedónie, takže horká krv je vo mne. Ja som veľmi kľudný človek, nie že kľudný, taký, že pohodový, ale viem vybuchnúť. Ale že hneď, v sekunde. Ale ja nevybuchnem nikde, iba doma. Proste normálne, že doma vybuchnem, naučím na tých najbližších a v zápäti si poviem, že ty idiot sprostý, prečo po týchto ľuďoch kričíš, ktorí ti najviac pomohli, dali ti všetko a že na nich sa ideš vlastne tuto... Zažil si niečo vonku a tu sa vyvršuješ. Jasné. Prečo to robím? Lebo je to bezpečné. Lebo ty niekde vieš, že oni ti milujú a oni ti to odpustia. Že vlastne na tých najbližších sme najhnusejší, lebo oni majú tú rezilienciu, oni to zvládnu. Hej. Že nemôžem to robiť vonku. Áno, na niekoho. A nikto z nás není iný, však aj ja som nepríjemná doma. Vravím, že si to vyštudovala, ty tu nebuď nepríjemná. Takže je to normálne, áno. Je to normálne. Je to normálne. Ale ja pracujem hlavne s tým, aby som sa vedel ospravedlniť. Čo je pre mňa. A to je obrovská vec a viem, že si rodič, tak to je kráľovská zručnosť rodičov, vedieť povedať sorry. Hej. A potom dá sa robiť aj napríklad, že trošku si akože šéfovať ten hnev. Existuje niečo, čo sa volá angry management. A to je práca s vlastným hnevom. Muži to strašne neradi počujú, lebo vlastne existuje taká veta psychologická. To teraz veľmi dobre počúvam. Že za každým hnevom je strach. Keď sa hneváme, tak sa vlastne bojíme od stratu niečoho. Hodnoty, úcty, nejakej veci, nejakého vzťahu. A že vlastne čím sme si viac pevnejší v sebe, tým menej vecí nás nasiera. Je podľa teba veľmi dôležité odpúšťať? Áno, mega, a je to strašne ťažké. To je jedna z najväčších zručností, že dôjsť až k odpúšťaniu, tak to už sa budeme len korčulovať zvyšok života. Hej. Jasné. Pretože to je to osedlanie ega. Lebo ty si musíš dať ego pod kontrolu, aby si vedel odpustiť. Dokonca existuje taká skvelá kniha, napísali ju taký výborné meno má, že Desmond Tutu a je kniha o odpúšťaní a celá kniha je o odpúšťaní. Tento typek napísal rozhovory s Dalajlámom
a potom knihu o odpúšťaní. A je to, že veľká vec vedieť odpustiť. Ona sa človeku uľaví, ale to ego. Áno. A v tej knižke je presne paradox, že neodpustenie je presne také, ako keby si na jeden deň spravil cvičenie, že si vezmeš ak si právák, do pravej ruky kameň a prežiješ s ním celý život. Lebo to neodpustenie štve teba. Mm-hmm. Ja väčšinou, keď si vieš, že som taká veselá kopa, tak tým klientom, ktorí sú na niekoho naštvaní, vždycky tak vtipne hovorím v terapii, že a viete teraz, čo robí váš nepriateľ? Žere rízek so zemákovým šalátom. Áno. Inak, akože keď sme pri týchto, neviem, či ty sa s tým stretávaš, ale sú športovci, ktorí majú nejakých mentálnych koučov, že nejakých podporujú mentálne, aby to nadstavenie. A takže je to veľmi dôležité, myslíš, že pri športe? Áno, a hrozne si vážim Tomáša Gurského, ktorý vie, že robil tento mentálny coaching pre veľmi veľa mladých začínajúcich športovcov a naozaj tú misku váh prevážil, že v tom športe ostali. Bo vie, že prichádzajú niekedy v puberte tie krízy, že všetci chodia von a ja mám tréningy. Poznám ju. Ja som tú krízu neprekonal. Ja som sa dal na to, že som začal chodiť von a potom som začal jazdiť na bicykli, ale tiež som takto zanechal basketbal. A vlastne čo ma mrzí, ale tak život ide ďalej, stáva sa. A tuto tí mentálni koučovia dokážu veľmi pomôcť. Áno, určite. No, a nadstaviť. A hlavne tí športovci to potrebujú. Áno, tak to je záťaž, jak hovado, je to výkonová časť života. A obzvlášť teraz je tak tlak vyvíjaný na tých športovcov, že musia byť, že 110% a že to není veľmi... Ako presadzujeme tú ruskú školu, proti ktorej sme bojovali, nie? Áno, presne tak. Vieš, ešte mňa zaujíma... Rozprávali sme o tých sociálnych sieťach, o Instagrame, Facebooku a všetkých týchto, kde sa chatuje. Ale decká majú prístupné porno. Vo veľkom štýle, však nebudem klamať, ja som to tam už videl na tom internete. Sú deti, alebo aj nie deti iba, alebo ľudia závislí aj na porne. Stretla si sa s tým? Jasné. A existuje také občianske združenie v Banskej Bystrici, sa dobrý názov majú, že Tlakový hrniec. A oni aj natočili rozhovor s človekom závislým na porne a to je, že pecka. Akože pozrieť si ten dokument, rozhovor s človekom závislým na porne. Ako vyzerá? Asi si to videla. Áno. Ako vyzerá človek, ktorý je závislý na porne? Čiže v električke ho tam natrasa vzadu? Ne, a to je presne princíp všetkých tých závislostí, že vyzerajú úplne normálne. Mm-hmm. Úplne normálny týpek. Jasne, také tie predsudkové predpoklady, že on je nejaký zákomplex, úplne v poriadku týpek, aj normálne vyzerajúci. Len a ešte toto si pozriem, no a už potom nič iné. A samozrejme, že pozerať porno je, že si vlastne to obrovský zásah do intimity, že si začal úplne inak predstavovať uspokojujúci sex a už len extrémy ho vedeli uspokojiť. No však ja, keď si pozriem porno, ja všetkým závidím, jak sa hýbu, vieš, a čo ja láhnem, vozičkárske, keby natočili, to je bola paráda. To by si... Dáš podnet. Takže existuje aj na tom závislosť. Teda, jasné. Aj mladé decka to majú? Začínajú tam tie prvé zárodky. Vieš, k závislosti tiež vedie nejaká cesta, že to není za 2 dní. Čiže môže sa im to rozvinúť, ale pár týždňov, mesiacov, rokov to trvá. A to sme pri tom sexe a tak. A ja som niekde čítal, ja som to tu mal niekde aj napísané, ja si to pozriem, tú otázku, že či to poviem správne a mám. Psychológ, keď sa nemýlim, tak sa volal Freud. Áno, to je ten najslávnejší z nás. A povedal, že všetky psychické problémy plynú z neukojenia sexuálnej energie. Je toto pravda, alebo... Áno, len to je chyba v predklade. Môže byť. On to volá libido a poďme to nazvať radšej živočíšnou energiou. To nie je len sexová energia, ale je to vitalizujúca. Jasné. Červené mäso, červené víno a potom môže byť aj ten sex. Aha. Čiže že áno, že Freud svoju teóriu, ktorá už je veľmi stará, ale stále sa o ňu opierame, písal dávno a vravel, že on pracoval vo Viedni s takými tými bohatými ľuďmi a tie ženy boli také, že nič nemohli, len tak ticho sedieť a mali zablokovanú to libido, tú živočíšnu, vitálnu, áno, aj sexuálnu energiu a mali z toho hysterickú slepotu, hluchotu alebo hysterické ochrnutie. Čiže, ale to je veľmi výrazná vec, že keď nie sme
ako keby, keď ideme proti svojej sexualite, čo sa týka aj množstva, alebo aj orientácie, tak nás to niekde katne, niekto nás to zosekne. Určite. A preto sa aj chcem opýtať, že je podľa teba normálne, že keď si proste dáva niekto záväzok, že ja teraz nebudem mať sex pol roka, že sa toho ani nedotkne a proste bude to v sebe nejak tlakovať. No tak hej, ale takto, že to zamedzenie sexuálneho libida, aby to bolo patologické, musí byť, že na pol života. A potom je, že prečo si niekto na pol roka zakáže sexualitu. Existujú aj ľudia, ktorí sú sex and love addiction, ktorí proste nevedia mať zdravé vzťahy, lebo hneď majú sex a potom si nikdy nič už nevybudujú. Hej. A v programe je, že na chvíľku musia abstinovať, aby začali mať normálne vzťahy. Takže dokáže to byť aj liečivé. Dokáže to byť aj liečivé. To sú mnohé dôvody. A mnohé dôvody je, že niekedy si to ľudia ako keby zakážu, aby ich to neplietlo. Ale mať pravidelný a zdravý sex, to je v poriadku. Že? To tam musí byť jasné. Dobre, to je tá naša živočíšna, to je to dynamizujúce v živote, jasné. Ale takže ten Freud vlastne povedal červené víno? Červené to mäso? som povedala ja, ale on bol teda skôr taký viac stiahnutý, žijúci vo Viedni a ja ako Talian hovorím, že veľa červené víno, veľa mesa. Ty máš rada taliansku kuchyňu tým pádom? Áno. Aj vypiješ alkohol? Ty, ako keď liečiš niektorých tých ľudí na to, že aj ty si dáš? Ja si dám, ale ja mám rada červené víno. A najmä tomu, že vieš si dať, že aj 2-3 krát do týždňa, že pohár červeného vína, či to už... To si nedávam, ale keby ma chytilo, tak hej, lebo pre mňa je, že aj takéto idenie proti sebe, že ja som podľa mňa, že celkom zdravý konzument, svoje tínedžerské roky mám za sebou a viem to mať tak s takým pôžitkom. A 3-4 krát do týždňa, to by som už mala strašne veľa pôžičku, že niekedy len idem domov spať. Akože. Hej, rozumiem. Ale keď raz budem mať taký život, tak prečo nie? A potom je, že hej, ale nie Gerard Depardieu, že nie 3-4 fľašky denne preto. Hej. Bojovala si ty niekedy so závislosťou nejakou? Som závislá na nikotíne. Hej. Fajčím. Fajčíš. Jak lokomotíva. Áno. A vedela by si s tým prestať, či... Keby som sa rozhodla, áno, ale úplná pravda je, že som sa nerozhodla. Že to sú vždy, ja viem, že to nie je zdravé, ale nie, ja to v podstate chcem robiť. Aj pred tým podcaste som spomenul moju babku, ona fajčila, povedala, ja nemám s tým problém prestať, ale nechcem. Takže tiež tak. A dobre, že keď to je iba jediná závislosť, to je v pohode. Keď sa povie, že to nemyslíš vážne, tak sa volá môj podcast. Tak čo ti napadne ako prvé? Keď som na touto otázkou rozmýšľala, tak to je, že by si neveril, kto všetko fetuje. A my máme napríklad takú hitovku, že fetujú medzi nami, že našimi klientmi sú dôchodcovia, tí už sú veľkí páni. Lebo dôchodcovia dojdu do fetovaní? No, lebo už majú nielen, že nejaké vyžobrané peniaze, už majú dôchodok. A to sú tí starí bratislavskí vekláci, lenže prešla doba, oni sú v seniorskom veku a oni keď sa dožijú, tak oni sú v škráli, lebo oni už majú dôchodok, takže majú nejaké peniaze na piko a tak. Takže normálne aj seniori takým dôchodkovom veku pikenko si idú. Áno, lebo začali presne v tých 90-kách. Prežili nejakou náhodou? Z hodou okolností prežili a sú teraz akože už sú takí páni, že oni majú aj ten dôchodok, že majú kúsoček viac peňazí, ak odrobili tie roky, čo mali. Aj. Takže nie iba mladí, ale stále aj starí. Áno, a nie len chudobní, ale aj bohatí. Nie len ženy, ale aj muži. Áno, a toto inak sa chcem opýtať, že chodia ľudia viacej, alebo menej, či sa to dá tak odhadnúť, že ktorí majú peniaze a podľa teba im v živote už majú všetko a že aj takí navštevujú psychológ, aj takí majú problémy? Áno, mám presne dvojicu veľmi, veľmi finančne zabezpečených ľudí, ktorí majú že 2 krásne deti, na ktoré vôbec nemajú čas a vlastne problém ich súžitia, ich manželstva je, že majú neustále spolu, že kto z toho pytla vyfetoval viac než ten jeden. A sú okolo toho rovnako bitky a záchvaty a tak. A pritom majú peniaze. Majú peniaze, majú deti. Takže nie je iba... Závislosť je závislosť. Jasné. Takže nie je iba v chudobných rodinách, ale taktiež aj v bohatých a aj slávne osoby to majú. Jasné. A ešte, vieš, čo mňa zaujíma? Dokážu si ľudia, ktorí sú zdraví, nič im není, je úplne zdraví, privolať chorobu nejakú? Samozrejme. Že dokáže byť tá hlava tak silná. Sila autosugestie a že to poznáš, presne je, že čo si nafetuješ sám sebe, to je.
A to je sila autosugestie. Ty sám seba, keď niečo presvedčíš, že je to aj pozitívne, tak to dáš. No, je to pravda v tomto. Hej? Ja som sa s týmto stretol, že ja som, jak som povedal, tak v podstate je skoro. Ale že niekto dokáže stále mysleť na negatívne veci, že bude chorý, ja neviem, bude mať rakovinu a sa to, že ja už mám, hej, ja mám nádor, bam, a má to. Áno. Že tá psychika je tak silná naozaj. Áno, je. A špeciálne pri onkologických ochoreniach, ktoré sa prekázali, že vo vysokom percente sú psychogénne. Pre mňa silný prípad robím s klientkou, ktorá mala, že manžela, ktorý sa pokúsil o samovraždu, podrezal si žily, ona ho našla a do roka zomrel na rakovinu. Čiže to je presne ten príbeh, že keď tu nechceš byť, tak si to proste privodíš. No jasné. Takže dokáže byť tá hlava tak silná, ale na druhej strane, ako sme povedali, dokáže byť tak silná aj pri tom, keď sa niečo stane a že človek, keď naozaj tú hlavu má v poriadku a verí tomu, že to bude dobre, tak... Jasné. Tak sa to... Nehovorím, že vždy, samozrejme, ale to z veľkej časti. A nemusí ani vždy. Je dôležité, že o sebe, sám seba o tom presvedčíš. Ty, keď sa rozhodneš, že je tu dobre, tak je tu dobre. Presne tak, no, že je to pravda, ale je to sranda, že čo všetko tá hlava naša dokáže spracovať, zvládnuť a je to také, že zaujímavé. Hej, mňa to napríklad dosť baví. Aj mňa to baví a ja to aj stále hovorím ľuďom, ktorí sú nejak podobne mne handicapovaní, že mňa keď sa pýtajú, že jak to zvládol a tak ja hovorím, že podľa mňa strašne veľa išlo, áno, cvičil som, robil som všetko, mal som určite šťastie, ale strašne veľa išlo z tej hlavy, že dobre nastavený, nerobiť si z toho nič, nebrať sa vážne, jak sme spomenali, takže tá hlava je silný nástroj. No. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne, že si dnes prišla, dúfam, že sa cítila dobre a mňa to extrémne fascinuje, lebo mne raz moja mama povedala, že mohol by si študovať psychológiu, hovorím, že ja na to nemám, lebo to je vysoká škola, mne by sa to nechcelo robiť. Ale strašne baví rozprávať s takýmito ľuďmi, aj sa o to nejak zaujímať, takže veľmi pekne ti ďakujem, že si dnes bola mojím hostom. Díky moc. Ďakujem aj ja. A vy sa majte pekne. See ya. Tento podcast ti priniesol Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku.